Takže ahojte, vítame vás od našeho videa, kde budeme robiť make-up challenge. Ide o to, že máme tu rôzne veci na malovanie, ktoré vám za chvíľku predstavíme. A my si zaviažeme oči, ešte neviem čím, neviem. Ona bude najprv malovať mňa so zavretými očami, teda s niečím pretiahnutým a ja potom ju. Pre mňa to bude horšie, pretože ja budem taká dogebrená a budem malovať ju, nevadí, ale ty niečo vyprávaj a predstav všetky veci a ja idem hľadať niečo, čím si zaviažeme oči. Ok, keď chcete, prečo Lenka má okuliare na očiach a ja tu, tak je to preto, že v tých okuliárach vyzeráme jak idiot. Takže preto ich mám, to idem si zachodať. Takže sú to veci, takže ja predstavujem takto. To som to asi nedáš. Takže sme si to povedali na pol. Čo? Nič, hovor. Áno, to je mega. Takže to je nejaká taká štetka. No takto si s ňou malujete oči. Takto? Áno, to je super. Ty kokos, ale však ja nič nevidím, Dorici. A toto sú takéto tiene. Tento a kde máš kameru? Tu. A ešte tu je linka, ktorou si vypichneme oči. A ďalšie. Linka je taká vodovejšia. No, čiže toto je make-up, ktorý budeme nanášať ako prvý. Neviem, aké je farby, ale vôbec sa nepodobá moje pleti, keďže ja som taká tmavšia. Potom tu máme takýto výrazno červený rúž. No, vy to asi nevidíte, ale uvidíte to na nás. Potom tu máme takýto tiež výrazný červený rúž. A tu make-up. Druhý. A môže to byť aj ako tiene na oči, ale my to väčšinou používame ako make-up. Aj na oči. No a týmto budeme nanášať na oči. Dobre. Čiže zohnala som takéto štucne. Čím si zavieme oči. Čiže ideme na Dorotku. Ale otoč sa naopak. Ten copánek si daj Dorici. Kokos, ale ty máš také vlasy, že to neviem, či zapnem. Drž si to. Copánek si daj preč. Dávaj, si silná. Poď. Au. Žiješ. Dobre, takže musíš mi dať make-up. No dobre. No ty to musíš vyhmatať. No toto je make-up, takže ja si tam pekne dáš teda radičku. Poď bližšie tuto. A pozrieš, že či to nahráva. Áno, však poď nahráva, poď bližšie. A všetko ukazuj takto vyššie. Dobre, tak toto je make-up. A kde je začiatok? Aby som to nikdy nevystrekal. Lenka! Však to musíš otvoriť. Takto? Ale nie, že to musíš otvoriť. No. Ale pozor, ty sa... To strieka. Chcem byť práve. Tak, toto? Áno. Daj. No poďme, musíš to na prst. Kde si to? Jak mi to budeš zatierať? Tuto je zatierať. Áno. Tu? Áno. Dobre. Ty kráva, na prst. To je jedno. Však teraz to tou druhou. Kde máš tvár? Dobre. Daj mi to. OK? Upokoj sa. Ale moja tvár, ty kokos, ty ma opäť dosereš. A teraz tam... Tam mám oko. Moje oko, ty kokos. Daj mi sa takto lička. No. Dobre. Moje halušky. Počkaj, musím to zavrieť. Kde je otvárák? A tu. To je linka. Alebo čo to bude? To je... Aha. Tvoja to smrdí. Ďalšie bude rúž. Áno. No, musíš ju vyhmatať. Ja sa nepozerám, ale som musela... Všetko ti tu dám. Dobre, čo? To je špirála. Rúž. Toto je rúž. Nie, to je linka. To je linka. Toto je rúž. Toto je rúž. Ja som ten tenký rúž. No tak musíš vyhmatať. Ďakujem, daj mi ten... Nahráva to? Áno. Toto je on. Áno. Hej? Áno. OK. Daj mi ústočka krásne. Ide to už von? Som ja. Ide to von? Áno, však to cítiš, nie? Čo sa bojí? Ale ja sa neviem nesmieť, to poviem. Nemôžeš pozrieť. No, toto. Tu? Počkaj. Ja nemôžem. Kokos to jak vyzerám? No, poviem. OK. Moje zuby! Čo si myslel, som to si sa niečo. Fuj. Kde to je zatvárať? Do riti. Tu. Fajde, že príde na rad. Kde je to nové? Kde je rúž?
špirálka. Ide na raz Moje špirálka. zuby. Lenka a špirálka. Čak hľadaj. Mám. Ale najprv linku, ty ona. A vyššie to ukazuj. Počkaj, ja som... Toto máme zakryté plachtou na one. Nevadí. Au! Ježiš, kde je linka? Linka je toto? To je rúž. Tu je linka. Kde je? Tu. Ok, to je linka. Daj mi to. Ježiš, si vypichneme s tým okolinka. Čo je? Poďme. To ona? Áno, je to. Ok. Ježiš, tu som ja. Presne si zasiahla oko. To ryti a lehy nos, všetko. Hej? Dobre, takže... Tu mám druhé. Tu? A tu. Ok. Fuj, no ryti mne to mám boku. Čo teraz? Špirálku? Make-up. Špirálku. Nie, špirálu. A to je najhoršie. Takže, tak to ruku na tvoje ličko, daj mi to ličko. Daj mi ličko, a neviem. Hop. To kde mi robíš tie prúžky? Daj mi ličko. Tu. A to si šapať s tou rukou, ty krát. Takto. Môžem? A si, dobre. No, Teraz, no dobre, kľud. Ešte mi daj make-up. Kde je? Nech nevízlo. Však si ho držala. Jaj, ok, takže... Takže, ako, počkaj, kde sa to? Neviem, ja ťa nevidím. No, Ok. áno. Tu mám líco. A ty mi tam opiatolíči moje vlasy. No, poďme. Tu. Nie, nerob mi, ja Dobre. to budem sama. To čo mi krk? Ďalej. Čo? Robíme make-up. Debil. Ježiš, to je tu celý národ. Čauko. Ona má posledný. Počkaj, daj. Lenka, prosím ťa, dojeď si tie haušky. Ok, takže... Ty kokos, a teraz idem ja. No dávaj. Počkaj, ešte som... Dorota! Čo je? Nevadí. Počkaj. Zaviaž mi Ale oči. ešte tiene. Ale to jak chceš mať Čo nádych? robíte? To čo? Zaviaž mi to. Zaviaž mi to. My natáčame. Zavři dvere, ty kokos. Čo? Ja natáčam. My pôjdeme, len ja musím ju namalovať. Kde mám ústa? No a čo? Ja to operem. No práve, že to je nepen také. A to prečo je tam máte? Ide to. Moje Očky budú trpeť. Moje očka. Nie, moje očka. Dobre, takže teraz To má jak Lenka- si mi pritiahla. Aj ty si to tak pritiahla, takže mňa ide teraz len... Nepodávaj mi nič, ja to Ja ti chcem. nič nepodám, takže fajn, aby to bolo vidno. Tak Počkaj tu. Áno. to je make-up, takže... Áno, to je ten začiatok. Čo už som Áno, vystretla? ale to je malo, to je jedno. To si dáš na. Takže... Kde to je? Kde si? Tu som. Kde si? Počkaj, dobre tu. Dobre. Teraz kde je ten make-up do No čo máte? Imidžovky? Nechaj to tak. Ty si divák, tak musíš byť ticho teraz. Áno, ty musíš držať hubu. Dobre, to stačí pre Boha. Však to nejde. To nejde, to je pravda. Ale také to treba... Ja, ale si, tak. Tak. Rúž. Na hľadaj, to už posuň. Nedávaj mi. Ako berec si zastrali? Nezasrali. Tu pod sebou. No super. To sa dá vyčistiť. Mám aj na riti. Áno! Aj na ponožkách. To je jedno, to sa To operie. vyčistím. Kde si? Tu som. Ja som ťa nevidela, hej? Počkaj, toto sú háby šeliaké. Ja ti dám ten. Áno, tento, ten je dobrý. Jej, a ten bude ostrý jak šlinka. A ty si... Okay. Kde je to? Boha, však to nevychádza. Už to vychádza. Dobre, dobre, Už to máš lebo to zlomíš to. Dobre, tak. Čakaj, ty si to také mala. Kde máš hubu? Nesmej sa! Good? Na to. Máš na zube. Ja som nerohodcem, vidíš? A ja mám na... Nemám. Boha, kde sú tie veci? No to drží. To čo je toto?
Tepel. To musím zavrieť. Takže to máš špirálu. Chceš minku? Linka, jeda. Linka mi daj. Je. Linku mi daj. Bože, ja vypichňaš, dobre, môžeš. Ale však ty si mi nevypichla, tak aj nie. Dobre, Možno. jeda. Zavri oči. Ja som mala zavreté. Kde si? Tu. Ešte druhú. Však čo robím? Namáčam, ne? Nech to je poriadne. Poriadne zavri oči, lebo to dopadne. Kde je? Kde je ten oný? Dobre. Chápete, ako... Daj mi oný! špirálu. Áno. A, počkaj. Neutieraj si to! Nie, ale do oka Daj mi to išlo. špirálu, lebo oné. Jeď to Som dopadne. Také špinavé ruky ako hovado. Oj, ideš. Kde si? No ja neviem, kde si. Bože, myslíš, že ťa vidím? Nepovedz mi tu. Úplne. No, dobre. To nebola špirála, ale bol to. Druhá, áno, to je druhé oko. Trafila som sa? No, to Áno. dobre trafila. Netrafila. Teraz čo? Ešte tiene. No dobre, tebe dám tiene. A daj mi tú hovadinu, čím sa to natiera. Here it is. Kde to? Kde je nejaký oný? No, dobre, máš čiernu. Dobre, ako máš Teraz farbu. máš... Dobre, okej. Ticho buď. Ja ti dám čárnu, nech si aká reperka. Tak. Ani to nie vidno. To už. To už ty bol najlepší máš. Nie, no to rozrieš. Nie, no to je rozrieš. Ja. To dopadne. To je nos. Tuto. Pekne. Tak ale myslíš, čo mám nejaké vyvinuté matové? Tu máš vlasy. Tu... Dobre, to stačí, to už to stačí. Teraz teraz ešte nie, ešte toto druhé. Nie. nechajme. Dobre. Dopadlo dolu. Takže... No a ja vyzerám jak? Pozri sa, čo ja som jak tiež jak rašpla. Teraz ja? Počkaj, ale na zoch? Nie, už nie. Ja vyzerám jak po obrovskom plači. Boskavaný. Nie, Ja som ti vôbec netrafila hubu. skôr po bitke. Ja som ti trafila, ale túto trojku. Toto začala on. Dobre, takže ďakujeme. Ďakujeme, že ste dodali toto videjko. To? Takže sa vám páčilo. Aj s plachtou. Do riti. Parážne. Dobre, takže musím to upratať. Takže vám idem. Namočil do... Ahojky. Poď, ideme. Ahojky, poď. Poď. Kam? 3, 4. Dovi. Ahoj. Šibe.